Ja som už tak vytočená na tú parkovaciu politiku, alebo čo to. Hlavné mesto Slovenskej republiky na mňa poslalo exekúciu z dňa 2.11.2023. Nie som si toho vôbec vedomá, nemám žiaden záznam, žiaden papier vopred, žiadne fotografie, žiadne nič, žiadne dokumentácie, žiadne dôkazy, že to tak tomu bolo. Je to ešte z čias, keď sa oranžové papieriky nedávali. Len mi proste došla exekúcia. Ja vždy každý jeden papier, ktorý mi príde, prevezmem a vždy všetko zaplatím. Prečo mi kurva teraz neprišiel ani papier, ani nič vopred? Rovno mi došla exekúcia. Akože halo? Čo to má znamenať? Ja keby nezavolám na tento exekučný úrad, ja ani neviem za čo. Čo som urobila, lebo tu to ani nepíše, chápete? Oni vám pošlú papier a nenapíšu, že za čo. Takže ja som sa musela dohľadať túto informáciu, že za čo. Zároveň nemám od Bratislavy žiaden dopis vopred, upozornenie a každú jednu pokutu, ktorá mi príde, riešim. Toto mi proste neprišlo. Ak to nemám zaplatené, tak mi to proste neprišlo. Čo sú to za praktiky, Bratislava? Halo? A to nie som jediná. Už mi viacero ľudí povedalo, že im došla proste exekúcia za parkovanie. To vážne?